Svätý Marek Asketik hovorí: Skrytý hriešnik je horší než tí, ktorí konajú zlo verejne, a preto prijíma väčší trest. Po páde v raji sa naši prarodičia usilovali skryť pred Bohom. Túto reakciu na hriech sme od nich prijali ako dedičstvo. Skrývanie svojho hriechu vedie k pretvárke, ktorú často nazývame farizeizmom. Snažíme sa zbudzovať pred druhými dojem zbožnosti a bezúhodnosti, len aby sme neodhalili svoje slabosti. Klameme tak Bohu, blížnym i sebe samým. Navyše svojím príkladom vedeme mnohých k vlažnosti v duchovnom živote a niekedy dokonca aj k strate viery. Svätý Marek Asketik hovorí, že je to dôvodom pre väčší trest. Je dobre si zapamätať toto poučenie, aby nám pomohlo prekonať pokušenie zatajovať svoj hriech a dodalo nám odvahu začať duchovný zápas na jeho odstránenie. Svätý Pajsi Svetohorský nás k tomu pozbudzuje slovami. Hovorí: Musíš byť veľmi pozorný, ak vieš, že nejaká vášeň sa skrýva v tvojom vnútri. Keď napríklad vieš, že niekto vonku sa skrýva, že niekde vonku sa skrýva nejaký had, tak sa vždy dobre rozhliadneš, keď vyjdeš von, aby ťa azda neuštipol. Nie je nebezpečné vedieť, že had je tam, a byť si vedomý, že ťa uštipnutie môže zabiť. Je však nebezpečné, ak nevieš o jeho prítomnosti. Kráčaš bez pozornosti, tak ťa môže nečakane uštipnúť. Inými slovami, je veľmi nebezpečné, keď človek neskúma seba samého a nie si vedomý svojich vášní. Kto ich však pozná a vynakladá proti nim nevyhnutný zápas, tomu Kristus pomáha ich úplne vykoreniť.